Čakanie na Igora Matoviča. SAS aj Za ľudí už definitívne skončili s premiérom Matovičom a bez jeho odchodu vo vláde neostanú. Na rade je teda Igor Matovič, ktorý zatiaľ mlčí. Jeho poslanci o výmene zatiaľ veľmi počuť nechcú. Čo sa teda vlastne deje teraz? Ako bude fungovať parlament? Ako bude fungovať vláda? Dokedy celá táto vládna kríza potrvá? Sú v hre aj predčasné voľby? No a kto bude nový minister zdravotníctva? Alebo nový šéf tajnej služby? O tom všetkom sa budeme baviť dnes v relácii s predsedami poslaneckých klubov stále koaličných strán Oľano a Za ľudí. A preto do našej debaty vítam Janu Žitňanskú, ktorá je šéfkou poslaneckého klubu Za ľudí a poslankyňou Národnej rady Slovenskej republiky. Pani poslankyňa, príjemný dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Takisto ďakujeme, že ste tu dnes s nami, rovnako ako aj Michal Šípoš, ktorý je zas predsedom poslaneckého klubu Hnutia Oľano. Pán Šípoš, príjemný dobrý deň. Dobrý deň, prejme, ďakujem za pozvanie. Veľmi pekne vám ďakujem obom, že ste tu dnes. Je mi jasné, že asi úplne všetko sa ešte nebude dať povedať, ale minimálne pre našich poslucháčov skúsme aspoň tie najzákladnejšie otázky, ktoré nám vyplynuli aj po tých včerajších tlačových besedách, ktoré sme mohli vidieť. Ak sa na mňa pani poslankyňa Žitňanská nenahneva, začal by som pánom Šipošom. Pán predseda Šipoš, povedzte teda na úvod, aké je vlastne stanovisko Hnutia Oľano k výzve na odchod predsedu vlády Igora Matoviča a teda výmenu premiéra. Je vôbec u vás takáto téma na stole? Ďakujem veľmi pekne za priestor. Ja by som chcel na úvod povedať trošku, že kde tá kríza podľa nás začala. Ak mi odpoviete na túto otázku, tak vám umožním aj tak zoširšia potom. Aha, dobre. Tak poviem vám, že naše hnutie Oľano vníma, že splnilo všetky požiadavky na rekonstrukciu vlády demisiou ministra zdravotníctva Marka Krajčího. A zatiaľ vnímame, že okrem hnutia Smerodina sa k sebareflexii zatiaľ nepridala žiadna ďalšia koaličná strana. Čiže my očakávame od našich partnerov, aby aj oni ukázali nejakú formu sebareflexie, keďže sú najmenší partneri v tejto koalícii. Čo môžem jednoznačne povedať, že naše hnutie opakovane deklaruje, že je proti predčasným voľbám. Toto je zatiaľ všetko, čo sa k tomu dá povedať. A čo tá moja otázka, že teda to znamená, že kým, ak dešifrujem to, čo hovoríte správne, že kým strany SAS a Za ľudí nepošlú z vlády Slovenskej republiky aspoň jedného svojho ministra preč, tak vy sa vôbec nebudete baviť o tom, že či má odísť premiér Matovič alebo nie? Tak musíme sa na to pozrieť aj z tohto pohľadu, ako dopadli pred rokom parlamentné voľby. Vieme dobre, že hnutie Oľano vyhralo s vysokým náskokom 25%, sme najsilnejšia koaličná strana, máme 53 poslancov a myslím si, že my sme už tú sebereflexiu urobili na našej strane. A keď si pozrieme všetci do zrkadla a spýtame sa, že či sme urobili všetko dobre, či len Oľano je na vine, či len ministre Krajčí je na vine, len Matovič je na vine, musíme si položiť karty na stôl a spýtať sa, či dobre čerpáme eurofondy, či je dobre súdna mapa pripravená, či sme dostatočne odškodnili podnikateľov, gastroprevádzky malých podnikateľov. My očakávame, aby sa každý pozrel do tohto zrkadla a podľa mňa nie je fér ukazovať najprv na Sputnik, potom na Mareka Krajčího, dnes na Matoviča, zajtra to bude Budaj, pozajtra Heger. Mm-hmm. No dobre, ale ak som správne pochopil, tak Richard Sulík rovnako ako aj Veronika Remišová, ak náhodou poviem niečo nesprávne, pani predsednička klubu Za ľudí Jana Žitňanská ma určite opraví, ale ak som to správne pochopil, pán predseda Sulík vo vláde vicepremiér minister hospodárstva, pani predsednička Remišová vo vláde vicepremiérka ministerka pre informatizáciu potvrdili, že sú ochotní takisto odísť z vlády. Čiže pokiaľ by odišla pani Remišová, pán Sulík, pán Matovič odíde takisto? Ja to zatiaľ vnímam ako len deklarácie a slova. Okay. Okay. Skutky sú také, že reálne demisiu podal minister zdravotníctva Marek Krajčí a reálne podal demisiu minister práce, sociálnych vecí a rodiny pán Milan Krajňák. To sú fakty. Dobre, dobre. Ostatné veci vnímam ako takú nekončiaci kolotoč zámienok našich koaličných partnerov na odchod vlády, ale mne chýbajú trošku tie skutky. No dobre, pani predsednička Žitňanská, vás by som zachcel opýtať najmä na tú najhorúcejšiu aktualitu, pretože dnes od 11. mal váš poslanecký klub sedieť s premiérom Igorom Matovičom. V prvom rade, uskutočnilo sa to?
Áno, aj v tých chvíľach ešte prebieha. Aha, ešte to prebieha. No tak povedzte ešte... zatiaľ, že ako to prebieha. A moja otázka je taká, že keď som čítal pani ministerku Kolíkovú v denníku N jej rozhovor, tak som mal pocit, že pán premiér sa snaží presvedčiť váš klub, vašich poslancov a predstaviteľov, že chce nejakú ďalšiu šancu. Čítate to tak dnes, alebo je to úplne niečo iné? Takto, aby som v tejto chvíli nerada komentovala stretnutie, ktoré prebieha, nakoľko nie som teda na ňom prítomná celý čas, čiže neviem, v akej dynamike prebieha. To, čo môžem zatiaľ povedať, je, že naozaj, tak ako sme deklarovali v našom uznesení, ktoré bolo schválené jednomyselne poslaneckým klubom a teda aj predsedníctvom, je, že my si neželáme predčasné voľby, ale vnímame to napätie v spoločnosti, vnímame to, že ľudia prestávajú dôverovať vláde a tým pádom aj tomu, že ich dokážeme previesť touto pandémiou a prestávajú rešpektovať pravidlá alebo nejaké nariadenia, ktoré by mali dodržiavať v čase pandémie práve preto, že nedôverujú tej vláde a teda my potrebujeme prinavrátiť dôveru vláde. A samozrejme, ja som o tom hovorila ešte ako prvá na koaličnej rade už pred nejakým mesiacom, že je potrebné si nastaviť to zrkadlo, je potrebné s úplnou pokorou si povedať, či sme teda naozaj všetko zvládli alebo nie, pomenovať tie problémy. Žiaľ, v tom čase som mala pocit také trošku osamelosti v týchto pocitoch seba reflexie. Ja som rada, že proste postupne si aj ostatní kolegovia uvedomili, že sa nedá do nekonečna zahrávať s dôverou ľudí a že je potrebné vyvodiť nejaké dôsledky. Uh-huh. Aj politické, aj personálne. A teraz k tomu, že kto všetko ešte by mal odstúpiť, aby teda eventuálne pán premiér zvážil svoje zotrvanie. Áno, výborne, reagujte na to priamo. Mne to nepríde celkom správny postup, pretože o čom to sa väčší potom? Že vlastne jednotliví členovia vlády vyslovujú nedôveru svojmu šéfovi, alebo sa tá vláda rozpadá? Ako bude fungovať vláda? Ako budú zabezpečené tie ministerstva, keď nebudú mať na čele tých rezortov konkrétnych ľudí, ktorí proste budú reprezentovať ten rezort, budú ho riadiť, budú prinášať opatrenia? V čase pandémie si myslím, že také trošku riskantné ísť takýmto postupným nejakým odpúšťaním. Ale, ja rozumiem, čo chcete povedať, ale aj vy ste to nechali takto trošičku, ako že teda nech sa to nejako vyrokuje najbližšie dni, lebo ste odmietli dávať nejaké časové ultimáta, dokedy sa to má vyriešiť, alebo tak ako potom technicky si to máme predstaviť, že v jednu a tú istú sekundu pani Remišová, pán Sulík, pán Matovič podajú demisiu, alebo teda čo tým chcete povedať? Takto. My sme nedávali ultimáta časové aj kvôli tomu, že proste strana SAS nejako zarámcovala to obdobie, dokedy oni čakajú marec. A tým pádom proste toho 24., ak si dobre pamätám, z ich strany padne aj nejaké stanovisko, pokiaľ sa dovtedy niečo neudeje. Čiže ako keby dávať nejaké ďalšie dátumy, nám sa nezdalo byť ani správne v tejto chvíli. Pre nás je kľúčové, keďže naozaj ideme cez ťažké obdobie, ukončiť túto krízu čím skôr. Čiže pre mňa aj ten dátum 24 je naozaj taký, že až príliš neskoro. Podľa mňa by sme mali intenzívne rokovať po tieto dni a to sa aj snažíme, či už medzi štyrmi očami alebo proste v rôznych zostavách, pretože nám naozaj ide o to, že my nechceme predčasné voľby. A to zdôrazňujem a opakujem. Proste aj keď je nám to tu podsúvané, že chceme rozbiť vládu, predčasné voľby. Nie je to tak. My chceme naozaj rekonštrukciu vlády. A áno, to sme pomenovali aj v našom uznesení, že si predstavujeme tú rekonštrukciu tak, že teda by sa vymenila osoba premiéra. No dobre, dám samozrejme reakciu pánovi predsedovi Šipošovi, ale pani Žiňanská, ešte jedna otázka k tomuto, pretože ten odkaz z vašej včerajšej tlačovej besedy, nehnevajte sa na mňa, ale bol trošku kostrbatý, pretože na jednej strane oficiálne žiadate odchod Igora Matoviča, na druhej strane predsednička vašej strany Veronika Remišová hovorí aj o odchode Richarda Sulíka, čo komentovala ministerka spravodlivosti pani Kolíková slovami, že prekvapilo ma to. Čiže zároveň nebolo jasné ani, či odídete alebo nie. Tak vysvetlite, prosím. Ja vám odpoviem na túto otázku, pretože samozrejme sme sa o tom rozprávali. Tá predstava alebo tá prosba Veroniky Remišovej bola jej osobnou prosbou vo vzťahu aj k pánovi predsedovi Sulíkovi, pretože áno, ona bola častejšie prítomná aj na rokovaniach vlády, aj na koaličných radách, čiže asi intenzívnejšie vnímala ten spor medzi týmito dvoma lídrami. Čiže bola to jej osobná prosba. Uznesenie predsedníctva, teda počiarkujem celého poslaneckého klubu strany Za ľudí, je, že žiadame alebo prosíme teda o výmenu osoby premiéra. Ale v tom sa nezhodujete, to, čo hovorí ona, že ona jasne
včera povedala, ak sa to nestane, odchádzam z vlády. A toto strana Za ľudí nepovedala vlastne. Ak si dobre spomeniete na tú našu tlačovú konferenciu, tam padla aj takáto otázka, že čo v prípade, ak teda by pán premiér neodišiel. A samozrejme, že my teda chceme rokovať do poslednej možnej chvíle a nechceme dávať nejaké ultimatívne vyhlásenia, ale v tej odpovedi pani predsedničky Remišovej zaznelo aj to, že teda s najväčšou pravdepodobnosťou by sme asi nezostali. Čiže zatiaľ toľko môžem k tomu povedať. Pán Šipoš, chcel by som vás poprosiť, aby ste samozrejme komentovali aj toto a zároveň, aby sme sa prípadne vrátili aj k tej otázke, čo ten Sulíkov nápad, aby odišli z vlády naraz všetci traja predsedovia vládnych strán. Ja chcem na úvod povedať, že veľmi súhlasím s pani predsedničkou v takých dvoch základných veciach a to je, že tiež ma veľmi mrzí, že ľudí zaťahujeme do tejto krízy a myslím si, že sa zhodneme na tom, aby sme čím skôr uzavreli túto vec a sústredili sa na prácu pre ľudí, lebo to je veľmi dôležité. Všetci vidíme, že pandémia vrcholí na Slovensku a my potrebujeme stabilnú vládu a potrebujeme kompetentných ľudí, aby ochraňovali zdravie životy obyvateľov. No, to sedí. A ďalšia vec, že súhlasím, že musíme rokovať. To znamená, musíme si sadnúť, všetky karty si dať na stôl a povedať si aj pravdu do očí. To znamená, že ak sú tu požiadavky na rekonštrukciu vlády... Priamo na odchod premiéra, veď hovorme to rovno. Áno, teraz je to premiér. Včera to bol Marek Krajčí, predtým to bol Sputnik. A ja sa pýtam, že či len Oľano si má pozrieť do vlastných radov, len Oľano má hľadať tých vinníkov. Ale počkajte, pán Šipoš, ale veď SAS aj Za ľudí vám odkázalo, že nemajú problém dokonca aj všetkých tých svojich ministrov vymeniť. Tak o čom hovoríte? Ja hovorím o tom, že zatiaľ sú to len vyhlásenia. Čiže vy tomu neveríte, vy neveríte tomu, že Richard Sulík alebo Veronika Remišová sú ochotní sa stiahnuť z vlády, hej? Toto je problém. Nie, ja hovorím, že ja vidím zatiaľ len ultimáta a vidím vyhlásenia, tlačové správy, tlačové besedy. Čiže majú to rovno urobiť? To tým chcete povedať? Fakt je ten, že jediný minister, ktorý položil svoju funkciu z Oľano, je Marek Krajčí. A fakt je ten, že pridal sa k tomu minister Krajniak zo Smerodina. Áno. My sme sa do zrkadla pozreli a urobili sme sebareflexiu. Reálne sme tú demisiu poslali. Dobre. Pán Šipoš, ja sa samozrejme na pána Krajčího aj Krajniaka ešte opýtam, ale možno otázka aj trošku taká osobná na vás. Pán Šipoš, vy uznávate, že ste tou svojou minulotýžňou stranickou tlačovkou paradoxne na pôde úradu vlády, ale v poriadku, ak si myslíte, že je to OK, tak OK. V podstate pokazili tie rokovania, pretože Boris Kollár v ten deň, hodinku dve predtým, tu v tejto relácii, 100% tvrdil, že vládna kríza je zažehnaná. V princípe podobné tvrdil Richard Sulík, keď napísal, že kríza skončila, doľaďujú sa detaily. No a vy ste tou svojou tlačovkou opäť urazili partnerov a poslali do vládu do ešte väčšej krízy, pretože, a to je to, čo hovoríte vy, pán Šipoš, že dovtedy vašim koaličným partnerom stačila výmena ministra Krajčího a zlepšená komunikácia. A to už si dnes ani nikto nespomenie, pretože SAS aj Za ľudí dali na stôl rovno hlavu predsedu vlády. Takže uznávate, že ste to pokazili aj vy svojou politikou a svojou komunikáciou? Určite ja sa nechcem tváriť za hrdinu a nechcem byť ten, kto si neprizná žiadnu chybu. A je vám to ľúto, že to nebolo vyriešené štvrtok odchodom pána Krajčího? Ak si dobre pamätáte na tú tlačovku odchádzajúceho ministra? Áno, pamätám. Tak ja som si to pozeral potom ešte raz a pozeral som sa aj na to, že či sú tam fakt také závažné dôvody na to, aby naši koaliční partneri mali požadovať hlavu premiéra Igora Matoviča. Uh-huh. A úprimne poviem, že nevnímam túto tlačovku za tak závažnú, aby kvôli tejto tlačovke odchádzajúceho ministra musel odísť premiér. A na druhej strane poviem, že sme sa na druhý deň u pani prezidentky, ak si pamätáte, ospravedlnili našim koaličným partnerom, že ak sa ich to dotklo, táto tlačovka, sa ospravedlňujeme. Bolo to tam, áno. A sme ochotní... Sekundu, pani Žitňanská. Ja nemyslím, že jedna tlačovka by mala rozhodnúť o tom, či odíde premiér tejto krajiny, ktorý získal 25% pred rokom, získal obrovskú dôveru ľudí, urobilo sa tu kopec dobrej roboty aj s našimi koaličnými partnermi a ja si fakt nemyslím, že kvôli jednej tlačovke odchádzajúceho ministra by mali naši koaliční partneri žiadať hlavu
predsedu vlády. Ano. Najsilnejšej koaličnej strany. To sedí. Máme 53 poslancov. To sedí, pán Čipoš, a toto si doslova pýta samozrejme vašu reakciu, pani Žitňanská, lebo áno, ak by to bolo postavené takto, to naozaj jedna tlačovka a odchod premiéra? Samozrejme, že to tak nie je, tak nie je postavené, proste neexistuje, že na základe jednej tlačovej konferencie by dve koaličné strany žiadali odchod premiéra. A treba pripomenúť aj ten vývoj takýchto tlačových konferencií, kde sme teda naozaj boli veľmi zaskočení formou, spôsobom, obsahom. Bolo niekoľko počas tohto roku. Mm-hmm. Sme sa snažili to komunikovať interne, sme prosili, aby takýto typ rôznych narážok, invektív a tak ďalej nebol odstránený. Čiže tlačová konferencia čo do obsahu nevybočovala z toho, že akým spôsobom pán premiér komunikuje, čo on aj sám priznáva niekedy, že nie úplne najšťastnejšie. Problém je, že za akých okolností to bolo. Bolo to za okolností, kedy naozaj proste tá kríza vrcholila, kedy konečne sa podarilo potom, či už rozhovormi medzi štyrmi očami, medzi Richardom Sulíkom, Igorom Matovičom a ďalšími kolegami, proste túto krízu ako keby trošku zastaviť tým, že bola dohoda, že sa podpíše memorandum o nejakom ďalšom fungovaní. Áno, ktorý pripravila pani ministerka Kolíková. Pani ministerka Kolíková, a kde to, že sa to nepodpísalo, to ešte neznamená, že pán premiér nevedel o tom, že toto je tiež súčasť toho problému a že to je tiež jedna z tých kvázi, ja nechcem teraz povedať, že požiadaviek, ale ak máme vedieť fungovať ďalej, tak proste musí tu panovať nejaká bazálna dôvera. Nesmie náš koaličný partner prekvapiť rôznymi vyhláseniami na tlačovej besede. Čiže áno, nie je to o jednej tlačovej besede, o jej obsahu, ale o tom, že túto nevhodnú chvíľu, alebo tú chvíľu, kedy naozaj sme mali pocit, že začíname odnovu, tak prišla rovnaká obdobná nejaká nepredvídateľné vyhlásenie, ktoré hovorilo o tom, že pán minister Krajčí odíde, až keď budú ľudia zaočkovaní Sputnikom. Áno, bolo to tak. Hovorím, trošku nejde o ten obsah, ktorý teda sa nevymykal tomu štandardu, ale o to, že vlastne v nevhodnú chvíľu to celé prišlo. A áno, u mnohých ľudí sa ako keby stratila tá nádej, že teda sme schopní komunikovať iným spôsobom, respektíve, že pán premiér je schopný komunikovať iným spôsobom. A to je obdobné ako aj pri tom Sputniku. Proste nie je pravda, že kvôli tomu Sputniku vznikla táto kríza. Vzniklo to kvôli tomu spôsobu, že bez toho, že by koaliční partneri o tom vedeli, sa tu uskutočnil teda ten nákup a tá nešťastná tlačová konferencia opäť pri tom vítaní tých vakcín. Čiže hovorím, je to naozaj, ako keby treba to vnímať v širšom kontexte a urobiť nejakú skrátku, že len kvôli tomuto jednému vyhláseniu my žiadame odchod premiéra, aby nebolo poctivé. No, dostali ste vysvetlenie, pán Čipoš, stále nič? Nerozumiete teda tomu, že prečo to takto vnímajú strany Za ľudí a SAS? Nechcel by som povedať, že nerozumiem, ale tiež musíme sa na to pozrieť aj optikou na našou. A tá optika naša je jednoznačná v tom, že ak si zoberieme, kedy to začalo, a to je to, čo som chcel povedať na začiatku tejto relácii, kedy tá situácia začala, bolo práve príchodom vakcín Sputnik na Slovensko, kedy v podstate jeden člen poslaneckého klubu Za ľudí, Tomáš Valášek, odišiel z poslaneckého klubu Za ľudí a následne minister zahraničných vecí, pán Korčok, za stranu SaS, mali tlačovú besedu, kde povedali, že vakcíny Sputnik sú súčasťou hybridnej vojny. No. To si veľmi dobre pamätáme. Následne sa ukázalo, že veľká časť ľudí na Slovensku sa chce očkovať vakcínou Sputnik a vyslovene, že sa chcú očkovať len touto vakcínou. Dobre, čiže čo týmto chcete povedať, pán predseda Šipoš? To chcem povedať týmto, že tamto celé začalo. Následne sa požadovalo, aby odstúpil minister zdravotníctva Marek Krajčí, aby sa vyvodila zodpovednosť tejto pandémie, keďže boli sme, myslím, že jeden týždeň alebo dva týždne v tabuľkách, čo sa týka úmrtí, na tom veľmi zle, tak jednoducho sa žiadalo, aby odstúpil minister zdravotníctva Marek Krajčí. To sa uskutočnilo. Potom prišla tá tlačovka odchádzajúceho ministra, kde ja by som sa fakt rád opýtal, že čo konkrétne na tej tlačovke bolo tak závažné, že to bol posledný klinec alebo posledná kvapka, o ktorej hovoria naši koaliční partneri. Ja neviem, ja myslím, že pani Žitňanská to vysvetlila, tak môžeme sa teraz točiť dookola. No, áno, ja na tej tlačovke som osobne nevidel nič také závažné, no, ale keďže sme dostali spätnú väzbu našich koaličných partnerov, že sa im to nepáčilo, následne minister Krajčí na druhý deň odstúpil, následne na druhý deň v prezidentskom paláci, ešte v ten deň sa ospravedlnili sme sa na to, ak niečo bolo povedané,
tak sa ospravedlňujeme. Osobne aj premiér Matovič pani ministerke Kolíkovej volal. Ospravedlňujú sa, keď niečo povedal, čo sa jej nepáčilo. No ja dobre, pocit, dobre. Že sú to neustále zámienky na hľadanie našich koaličných partnerov na to, aby jednoducho Igor Matovič odstúpil, aby sa táto vláda na čele s ním povalila. No toto tak, pani Žitňanská, len krátka reakcia, prosím, neustále hľadanie zámienok na odstúpenie premiéra. Ja by som chcela aj poprosiť aj môjho kolegu, pána Šipoša, naozaj, ako nehovoríme o tom, že tu niekto chce ísť povaliť vládu, to tak nie je. A je to nepoctivé takto podsúvať poslucháčom alebo verejnosti. To, čo my žiadame, je, aby sa uskutočnila rekonštrukcia vlády na pôdorise tejto koalície. Pretože sme stále presvedčení, že je to tá najlepšia alternatíva, ktorá tu dlhé roky už nemusí byť. No dobre, tak ja sa spýtam rovno, pani Žitňanská, lebo prepáčte, ja viem, len aby sa nám to... No tak dopovedzte. Dopovedzte. Pretože... Naozaj tie súvislosti sú podstatne širšie. Nie je poctivé hovoriť, že kríza sa spustila nákupom Sputnika. Proste tých výhrad a tých toho napätia bolo v koalícii neúrekom počas celého tohto obdobia. A my sme sa snažili naozaj najskôr interne komunikovať. Proste minimálne sme dávali nejaké statusy alebo vyhlásenia na vonok, pretože si uvedomujeme, že nechceme ľudí zaťažovať nejakými našimi. Dobre, ale to už sa opakujeme. To sa opakujeme, to ste hovorili. Ja chcem ešte jednu vec povedať. Pretože tých FOPA alebo takých tých vecí, ktoré proste nás ako koaličných partnerov mrzeli, neboli len v súvislosti s nejakou komunikáciou voči nám, ale boli to takisto aj vyhlásenia pána premiéra, respektíve jeho statusy vo vzťahu, alebo áno, vyhlásenie vo vzťahu k Ukrajine. Potom šéfke EMI, teda nebola to šéfka, ale jedna z tých predstavienky tejto liekovej agentúry. Veľmi nešťastné aj smerom do zahraničia. Proste toto sú veci, kde premiér proste reprezentuje krajinu aj navonok a my by sme boli veľmi neradi, kebyže kvôli takýmto nešťastným, spontánnym vyjadreniam sme sa dostali do nejakej izolácie alebo aby nás vnímali ako proste niekoho nespoľahlivého. Pani Žitňanská. Čiže ako keby tých argumentov je podstatne viacej, než len to, že sa tu udialo nákup nejakého Sputnika alebo že pán premiér mal tlačovku pri odstúpení pána ministra Krajčího, kde niečo povedal. Ja hovorím o celých tých okolnostiach, o celej tej atmosfére a o tom, že proste zažívame naozaj ťažkú krízu. A namiesto toho, aby sme sa sústredili na tie opatrenia, aby proste ľudia sa dostali k vakcínám, tak tu sa neustále proste niekto iné. Dobre, dobre. Túto zastavím, lebo obidvaja ste mali k tomu úplne jasné stanoviska. Tam nie je čo doplňať, pokiaľ nemáte prepáčte, niečo úplne nové, čo ešte v tej veci nezaznelo, ale pani Žitňanská, teraz vlastne čo, že ja celú reláciu hovorím, že vychádzam z tej vašej dávnejšej tlačovky, kde ste tie svoje miesta v rámci rekonštrukcie vlády na súčasnom pôdorise týchto štyroch strán potvrdili. To znamená, že tak ako nenápadne na to nabáda pán predseda poslaneckého klubu Oľano Šipoš, nechcete rovnako ako teda Marek Krajčí alebo Milan Krajniak niektorého z vášho dvoch ministrov, teda buď predsedničku Remišovú alebo ministerku Kolígovú, skrátka vymeniť v tej vláde ako nejaké gesto? Ja to chápem. Obidve pani ministerky sa vyjadrili, že sú pripravené pre upokojenie situácie odstúpiť, ale teda musí pán premiér byť s tým už rozumený, respektíve ako keď on o to požiada, tak samozrejme, že obidve ani jedna nie je prilepená k stoličku napriek tomu, že áno, majú ambíciu proste presadiť dobré reformy pre Slovensko. Čiže na požiadanie ochotné, premiéra, tak, hej, teraz. Sú proste do toho ísť, hoci naozaj v tomto akože strana za ľudí a to môžem úplne akože s čistým svedomím povedať, že za ten rok nemyslím si, že sme prispievali nejako k tomu koaličnému napäťu, ale sú tom... obidve pripravené odstúpiť, ak to bude premiér po nich žiadať, ale samozrejme, že tak, ako som povedala aj na úvod, ja si myslím, že treba sa o tom porozprávať a naozaj urobiť nejakú zásadnejšiu reformu. Áno, aj na výmenu pána premiéra. Nemyslím si, že je pre krajinu dobré, keď teraz postupne každý deň by jeden, druhý, tretí minister odchádzali. No tak už pri tom zastavme. Pani Žitňanská, no. To je otázka na oboch vás, dáma aj pán. Ako teda komentujete, i keď už ste sa k tomu čiastočne počas našej debaty vyjadrili, ale zaramcujme to, ako teda komentujete úplne nečakanú demisiu ministra práce za hnutie Sme rodina Milana Krajniaka. Pani Žitňanská, pani Kolíková hovorí, že toto rozhodnutie ju prekvapilo a nerozumie mu, ale najprv poprosím pána Šipoša, aby k tomu zaujal stanovisko. Áno, ja to vnímam tak, ako to včera minister Krajniak na tej tlačovke povedal. A on povedal jasne, že odstupuje preto, aby aj jeho hnutie Sme rodina ukázalo,
tú sebreflexiu a to, že sú spolu zodpovední za tento stav, aký tu je. Ja to vnímam ako veľké gesto a ja by som ďalšie špekulácie okolo toho nehľadal. Povedal to jasne na tej tlačovke a ja to vnímam ako z ich strany ukážku toho, že tiež vnímajú, že nie je to len o Krajčím, o Matovičovi, o Oľane, ale je to o všetkých nás štyroch partneroch. A nebolo to len deklaratívne a nebolo to len, že je pripravený a že keď sa stane toto a potom sa stane tamto. Nedávali si žiadne podmienky, neboli tam žiadne ako keby ďalšie dodatočné podmienky, takže ja to vnímam ako jasné gesto, kedy ukázal, že nie je prilepená tú stoličku. Čomu nerozumiete, pani Žitňanská, na tomto v strane Za ľudí? Takto, aby som za seba povedala. Dobre, pretože nech sa páči. Budem hovoriť o stranu Za ľudí. Priznám sa, že mňa osobne prekvapil tento krok pána ministra Krajniaka, ale na druhej strane tiež musím povedať, že tak ako som vnímala aj za ostatné koaličné rady alebo aj pri nejakej komunikácii, môžem sa myliť, ale z toho, čo mám pocit, že zaznievalo, je, že pánovi ministrovi sa tiež nepracovalo dobre v takejto atmosfére. Že ho to prestalo baviť, pracovať v takejto atmosfére. Čiže podľa mňa treba sa zamyslieť nad tým, že akým spôsobom prinavrátiť dôveru, prinavrátiť to, že tá vláda bude fungovať, aby každý minister veril naozaj, že keď príde s nejakou reformou aj ju bude môcť dotiahnuť, že to nebude zase, že len teraz mesiac nejaká pauza, kedy nebudú lietať statusy hore-dole a potom tá kríza sa obnoví. Čiže podľa mňa pre každého jedného z ministrov a nakoniec aj pre nás poslancov je kľúčové vedieť, že tá situácia je pokojná, že tam panuje dôvera, čo dnes vnímam naozaj, že veľkú dávku nedôvery medzi niektorými koaličnými partnermi. A myslím si, že aj teda v tomto kontexte pán minister Krajniak odstúpil, ale hovorím, okay. Je to moje vnímanie. No dobre, pán Šipoš vám to dáva zároveň aj za príklad. Inak, pán Šipoš, sme v krízovej situácii, tie čísla sa nám stále nelepšia nejak zásadne, no a nemáme ministra zdravotníctva, okrem toho ani šéfa tajnej služby, ale to by mohla byť ďalšia otázka. To znamená, že dokedy a ako toto chcete vyriešiť, dočasným ministrom zdravotníctva je minister financií a podpredseda vlády Eduard Heger, ktorý má isto plné ruky s tou prípravou plánu obnovy a rozvoja, tak máte už nejaké osoby, ktoré ste oslovili, prípadne taká akože lomítko. Pán Šipoš, nechcete to dať tomu Sulíkovi? Ja ešte len jednu krátku reakciu pre potom. A hlavne nezabudnite, prosím, na otázku. Tak som sa ju snažil formulovať a vy mi teraz chcete odkazovať niečo iné. No dobre, poďte. Nie, ja len jednu vetičku a to je, že aby sa poslucháči všimli, že ja osobne tiež vnímam tú zmenu komunikácie, napríklad aj premiéra, ak si pozriete napríklad toľko vytýkané sociálne siete. Že nekomunikuje týždeň, hej? Už týždeň nič nedal na Facebook. Myslím si, že aj to je určité... Trošku ste ma teraz rozosmiali, pán predseda Šipoš, že teda predseda vlády je tak statočný, že už týždeň, celý týždeň nebol na sociálnej sieti. Radšej to dajte bokom. Radšej by som s týmto nehovoril, pán Šipoš. Aby sme si to uvedomili, že je to gesto. Ja si myslím, že od premiéra by sme mohli očakávať viac, ale skúste sa venovať mojej otázke, prosím. Áno, ale ja vnímam aj viac. OK, je to na vás, je to na vás. Čiže... Čo sa týka ministra zdravotníctva. Áno. Minister Eduard Heger aj v týchto hodinách roku je na ministerstve zdravotníctva a dnes predpokladám, že bude tlačovka, kde oznámia, ako sme na tom, čo sa týka očkovania, ako sme na tom, čo sa týka testovania, počtu nakazených, čiže tie pravidelné tlačovky, ktoré zaviedol Marek Krajčí, budú pokračovať, kde jasne povie, v akom sme štádiu, koľko máme vakcín a aké sú vyhliadky na nasledujúce dni. Samozrejme je to veľmi náročné pre Eduarda Hegera, ale myslím si, že to veľmi dobre zvláda. Tým, že má veľmi kvalitných štátnych tajomníkov na ministerstve financií, takže môže sa čiastočne venovať aj ministerstvu zdravotníctva. Samozrejme, máte už vyhliadku na nového ministra? Nie je to dlhodobo udržateľné. Jasné. A momentálne sme v štádiu, kedy vyberáme nového ministra zdravotníctva. Zatiaľ vám však meno povedať nemôžem. Dobre, ale teda už podľa toho, ako to hovoríte, pán predseda Šipoš, mám pocit, že už komunikujete s konkrétnym človekmi. Tých mien je viacej a samozrejme, že v tejto ťažkej situácii, v ktorej momentálne sme, aj ministerstvo zdravotníctva nie je jednoduché pre kohokoľvek prísť na ministerstvo zo dňa na deň. Je to predsa len veľmi vážne. Jasné. Ale Sulík to nebude. Hej, Sulík to nie je medzi tými menami. Viete čo, ja by som Richardovi Sulíkovi odkázal, aby sa sústredil hlavne na odškodňovanie malých podnikateľov, živnostníkov a gastroprevádzky, lebo tam mám pocit, že sme tiež trošku zlyhali.
a tam by som na jeho mieste sústredil energiu. Do zdravotníctva by som radšej na jeho mieste nešiel, pretože vieme dobre, ako aj v decembri boli tie pozície našich strán. My sme chceli sprísňovať opatrenia, kolegovia naši z Osadky chceli uvoľňovať, čiže touto cestou by som nešiel. Dobre, dobre. Ja by som povedal, že s tým počtom ministrov, ktorý na vláde máte spolu so Sme rodina, ak by ste vy niečo chceli, určite by ste to vedeli presadiť, ale to už zase vy viete, že prečo pán minister nedokázal presadiť tie svoje plány ešte v decembri. Mal byť vtedy tvrdší a mal sa silnejšie postaviť. V tom súhlasím. Možno vy ste mali sa za neho silnejšie postaviť. No, tak. Áno, ale pamätáme si, že my sme veľakrát tie rozhodnutia prijali a potom následne náš koaličný partner zo SaS urobili si tlačovú besedu a hovorili o tom, ako je to prijaté zlé, že oni by otvárali skôr tie opatrenia a tam získavali tie politické body. A my sme si jasne vtedy povedali, že musí byť konsenzus, aby sa nestalo to, že my to zase presadíme a potom zase bude tlačovka, kde náš koaličný partner bude hovoriť o tom, že prečo ľuďom berieme Vianoce, prečo im to jasné, zatvárame. Jasné, jasné. Inak v tejto situácii, pán predseda Šipoš, keďže už je to stará téma, očakávate proste okamžité odstúpenie ministra hospodárstva? Ja očakávam, aby sme si sadli za stôl a aby si každý z koaličných partnerov urobil sebareflexiu, aby si každý pozrel do zrkadla a aby sme pokračovali ďalej tak, aby sme pomohli Slovensku a ľuďom, ktorí nám dali pred rokom veľmi silný mandát. Rozumiem. Pani Žitňanská, dve personálne otázky. Nemusíme zoširoka, aspoň stručná reakcia. Tá prvá je, že dokedy môžeme čakať na nového ministra zdravotníctva? No, ja si myslím, že v tejto situácii naozaj je kľúčové, aby tam čím skôr nastúpil schopný manažér, ktorý bude pokračovať v tom dobrom, čo bolo rozbehnuté, ale samozrejme priniesť aj nejakú zmenu, pretože vidíme, že pri tom očkovaní stále to ešte nie je v poriadku, stále ešte nefunguje systém, kde sa ľudia môžu nahlasovať. Nefunguje napriek tomu, že od pondelka mal fungovať. Mal fungovať tak. Presne tak, zase je tam nejaký technický problém. My sme už dávnejšie aj ako strana Za ľudí navrhovali, že niekto z tohto procesu vstúpia aj zdravotné poisťovne, ktoré by mohli byť tie, ktoré majú však všetky informácie od veku cez diagnózy a tak ďalej, všetkých obyvateľov Slovenska, vedeli by oni ich nejako proaktívne volať na očkovanie, že trošku odbremeniť tých ľudí od toho večného čakania pri monitoroch a teda od tej súťaže nedôstojnej, že ako sa dostať k tomu očkovaniu, k tomu, že ten štát bude takýmto spôsobom. Okay. Druhá otázka, áno? Ak sa dá len áno, nie, viete si predstaviť na poste predsedu vlády Eduarda Hegera? Áno. Tretia, ja samozrejme dám na to zareagovať pánovi Šipošovi. Tretia personálna otázka. Myslíte si, že potom, ako sa vyvíja situácia okolo dnes už bývalého šéfa tajnej služby Vladimíra Pčolinského z toho najužšieho kruhu, teda politikov Sme rodina, by nemalo už Sme rodina nominovať šéfa tajnej služby? Alebo toto je otázka na pána premiéra. To pán premiér musí rozhodnúť o tom, že akým spôsobom sa bude konať tejto otázke. OK, rešpektujem. Pán Šipoš, najmä tie dve otázky, to znamená ohľadom pána Hegera, ohľadom nominácie šéfa SIS, veľmi stručne poprosím. Veľmi, určite sa zhodneme s pani predsedničkou poslaneckého klubu Za ľudí, že je to výhradne v kompetencii premiéra Slovenskej republiky a čo sa týka pozície premiéra, tu by som nechcel predbiehať. Musíme si sadnúť, rokovať a vyrokovať všetko preto, aby sme ten podkaz, ktorý sme dostali pre ľudí, aby sme ho naplnili. Rozumiem. No, zostáva nám čas už len na posledné vaše nejaké hodnotenie, tak sa skúsim teda opýtať tak. Ak to vnímam, všetci z vás štyroch sú proti predčasným voľbám. Oľano, ale dávnejšie cez ministra Naďa pripustilo nejakú menšinovú vládu alebo neviem čo. No tak poprosím vás o vaše dva záverečné stručné, kratučké komentáre. Dokedy to bude trvať? Kedy sa to celé vyrieši? Pani Žitňanská, potom pán Šipoš. Ja môžem začať. Naozaj dnes je to v rukách pána premiéra Matoviča. Ak on sa rozhodne, že je ochotný proste pripustiť aj to, že odíde, vie tak urobiť v krátkom čase. Naozaj urobil kus dobrej roboty, aj keď zvádzal boj s Ficom. Myslím si, že mu patria veľké zásluhy za tú minulosť. Dnes je tá situácia trošku iná, čiže naozaj dnes je to v rukách pána premiéra Matoviča. Tá kríza môže byť veľmi rýchlo ukončená a môžeme pokračovať ďalej na pôdorise štvorkoalície. Pokiaľ ide o vašu podotázku, že predčasné voľby, samozrejme sme proti, sme to deklarovali opakovane aj dobre. Teda
budeme to deklarovať opakovane. Jedna... A takisto aj nemyslíme, že je cesta, aby tu bola nejaká menšinová vláda, o to viac, že proste stále táto koalícia disponuje 93 hlasmi. Jasné, rozumiem. Pán Šipoš, dve vety, musíme končiť. Áno, ja začnem od konca. Naše hnutie je proti predčasným voľbám, ale sú všetky alternatívy na stole. Nemôžeme vylúčiť žiadnu alternatívu. A čo sa týka pána premiéra, ja si nemyslím, že je fér ukazovať prstom na jedného človeka. To znamená, nebolo fér ukazovať na Mareka Krajčího len na ňo. Napriek tomu Marek Krajčí odstúpil a taktiež si myslím, že nie je fér ukazovať len na premiéra Igora Matoviča. Okay. Je to o nás štyroch a každý z nás musíme prijať zodpovednosť. Nemôže to rozumieť, že ukážem na jedného. Dobre, dáma a pán, sledujeme to ďalej. Myslím si, že premiér má hovoriť aj s prezidentkou. Dostal som teraz informáciu, že aj Richard Sulík sa dnes chystá ku prezidentke Zuzane Čaputovej v našom spravodajstve a takisto aj v tejto relácii. To samozrejme budeme ďalej sledovať a našich poslucháčov informovať. Veľmi pekne ďakujem za debatu šéfom poslaneckých klubov vládnych strán, jednak Za ľudí, Jane Žitňanskej a jednak Hnutia Olano, Michala Šipoša. Dáma a pán, veľmi pekne ďakujem a želám vám ešte príjemný deň. Ďakujem veľmi pekne, pekný deň. Všetkým prajem poslucháčom Rádia Express pekný deň. Dovidenia, naživo opäť zajtra.